kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jasná vo bráne vždy svieti, ako prieždenie. Ľudia nemajú zakruté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne. Ako prúdy Lisák alias Kampa, ktorého tu vy Trnaváci poznáte. No a samozrejme, ja myslím, že môžeme ísť na to. Začneme odpredu, odzadu, ako chceme. Začneme tým, že najprv si povieme, koľko tých motocyklov nových celkovo bolo. Chcem povedať, že ďakujem teda všetkým, ktorí tipovali. Tipovali veľmi veľa niektorí veľmi málo, ale tých motocyklov je naozaj viac než dosť. To, čo vy vidíte, je základ, ktorý sa vám prezentuje. Konec koncov tie motocykle sú uložené aj v sklade a nie všetky vidíte tu. Máme ich viac než dosť a celkové to číslo, ten, kto typoval správne, je 239 nových motocyklov v Bikers centre Slovakia. Takže takto. Je jasné každému, že toto nemôže postaviť človek pre biznis, toto môže postaviť človek len preto, že má rád motorky ako tak. Centrum vyslovene stojí naozaj od motorkárov pre motorkárov. Ľudia, ktorí tu robia, sú motorkári a poznajú všetci, či to je Šimon Fero alebo chalani mladí, ktorí sú v Yamahe a Oshim. A naozaj to robíme, pretože to máme radi. Keď už sme takí rozbehnutí, takto, aj sme sa tu dosť nadreli a namakali a aby to aj nejako vyzeralo, treba to využiť, nevychladneme všetci, takže treba prísť. Dobre, ako teda hodnotíš dnešný deň ešte? Keby bolo veľmi teplo, tak si myslím, že sa tu pozabíjame komplet. Je to možno aj dobré, jak to dopadlo celé, že prišli ľudia a videli, čo chceli, aj si kúpili, čo chceli, boli veľmi dobré akcie, dobré zľavy. A ten tovar, ktorý sa priniesol a ten tovar, ktorý sa tu prezentoval, bol kvalitný, tak je XS ako švajčiarska firma, ktorá není nejakým čínskym alebo pakistanským derivátom. Je to rozumný tovar za rozumnú cenu, nelacný, nedrahý, niečo vydrží, je kvalitný. A preto sa vlastne aj budeme stále snažiť, aby si človek tam vybral lacné veci, mal nejakú tú možnosť, dobré veci ako XS, aj pritom drahé veci, ktoré tam máme a ponúkame. Je tam komplet sortiment, či už chce človek na crossu, na enduro, cestovateľské, na čopra, na čokoľvek. A Highway Hawk, to čo v katalógu je, to tam každý dá. Dobre. Chystáte ešte na tento rok ďalšie akcie? Budú pripravené akcie, bude tam Honda deň, Suzuki deň, Yamaha deň, bude Bikers Centrum Night Hell, kde tiež budú takéto prezentácie akcie. Čiže tí, ktorí si teraz nekúpili a mrzelo ich to, že sa tu nemali možnosť nejako zúčastniť alebo ich stoplo počasie, budú mať tú možnosť a budú ju mať už čoskoro. Myslím si, že prvý začne Honda deň. A keď si chcem kúpiť motorku, môžem tu prísť a môžem si ju vyskúšať pred kúpením? Ako to funguje? Budeme mať celkovo 31 demo, keď to dobre rátam, demo motocyklov. Z Yamaha je to 10 kusov, 9 kusov, je to z Hondy, od základných až po Traverse Goldwinga. U Yamaha je to takisto, či to je nová 250-ka, motardová, až po R6, XR 1300, XVS 1300 takisto. Suzuki, taktiež všetky dema. Máme tu momentálne Manu, Aprilio na skúšanie, máme Bellagio, Motobuzy na skúšanie, takže je tu dostatok motocyklov, ktoré, keď človek príde sem a má ten záujem, není problém si ten motocykel vyskúšať.